Idem práve z rokovania najvyššieho vedenia Európskeho parlamentu, kde som dnes zastupoval našu frakciu Európy suverénnych národov. Tieto rokovania sú dôverné, ale jednu vec môžem povedať, že som zdesený z toho, že Európsky parlament ide znovu rokovať o tom, ako, počúvajte dobre, že navýšiť európsku neochvejnú podporu Ukrajine o ďalšie miliardy eur a o ďalšie dodávky zbraní. Pretože všetci sú pokakaní z toho, že Donald Trump môže pozastaviť alebo úplne zrušiť americkú vojenskú pomoc pre Zelenského. Rovnako som zdesený z toho, že najvyšší predstaviteľ Európskej únie pre zahraničnú politiku, pán Borrell, verejne vyzval a podporil na zvýšenie dodávok zbraní pre Ukrajinu a de facto pochválil rozhodnutie Bidena, ktorý dovolil americkým raketám ostreľovať priamo ruské územie. Je zaujímavé, že ten model je stále rovnaký. Proste odchádzajúci starí detkovia, s prepáčením, ale je to tak, starí detkovia, ktorí už nemajú čo stratiť, rozhodujú o strategických závažných otázkach, ktoré môžu spôsobiť doslova do písmena tretiu svetovú vojnu. A my vo frakcii Európy suverénnych národov, my v hnutí Republika, sme jasným hlasom zdravého rozumu a jasne aj tu na najvyššej pôde Európskeho parlamentu deklarujeme a vyzývame, aby toto šialenstvo prestalo, aby sa začalo konečne rokovať o miery a prestalo sa s tým nikam nevedúcim zabíjaním na Ukrajine. Držme si palce, priatelia, raz zvíťazíme.